Takže ahojte priatelia, v tomto videu si povieme niečo o volume tradingu, poviem vám, čo sú to nedokončené aukcie, ako sa dajú v Atase nastaviť, poviem vám, čo sú to staked imbalancie a ako dokážem pracovať s volume tradingom. Samozrejme, teraz veľmi veľa coachov a veľmi veľa traderov ma budú mať v podstate v nervoch, pretože tento content oni samozrejme predávajú, ale odo mňa to dostanete teraz free. Takže máme pred sebou klasický footprint. Tu môžeme vidieť, že mám nastavený klasický footprint, máme pred sebou graf ropu a ideme si tam nahádzať v podstate tie indikátory. Pokiaľ ešte nevyužívaš tento software Atas, tak ti určite odporúčam a pokiaľ sa mi ozveš na mail alebo na Instagram, po prípade pod koment mi napíš, tak ti dokážem vybaviť povedzme pri ročnom nákupe plus 60 dní. To znamená, že pokiaľ zakúpiš Atas na 365 dní, tak ja ti ešte dám plus 60 dní. Dobre, len sa im treba ozvať a teraz sú mimochodom veľmi dobré ceny, takže tam pozrieme Unfinished Auction. Ja som to už v jednom videu nastavoval a ideme si to prenastaviť, aby sme to pekne videli. To sú vlastne nedokončené aukcie. A čo to vlastne znamená, že je to nedokončená aukcia? Mne to nejako vypadlo, pardon. Dobre, takže my si to hodíme do žltej farby. OK. A tá nedokončená aukcia nám vyznačuje práve to, kedy ten biznis ešte nebol dokončený. To znamená, že UI sviečok by malo byť stále 0 krát niečo. To znamená, na strane bid by malo byť 0 a na strane ask by malo byť nejaké číslo. Samozrejme, pokiaľ to je veľmi vysoké, tak nám to samozrejme bije do očí a tvári sa to ako magnet do budúcna, čo by sa malo chodiť vyberať. Ale nedokončená aukcia nám hovorí o tom, že ten biznis nebol dokončený a ten biznis by sa mal dokončovať. Takže to vidíme práve, sa nás názornil u tejto high sviečky, kde vidíme 8.23. Tam by to samozrejme nemalo byť. V tejto oblasti takisto sa nás názornila táto žltá a samozrejme sa na to znázornil len dovtedy, pokiaľ tá aukcia nebola odrobená. Dobre? Alebo odpracovaná. Tu môžeme vidieť, že jednoducho to nebolo odpracované, trh prišiel a dokončil to a tá aukcia sa dokončila. Dobre? Tu môžeme vidieť, že takisto to bolo ako magnet a pokiaľ táto nedokončená aukcia samozrejme je na nejakom signifikantnom high alebo na signifikantnom low, tak to je pre nás veľmi krásny magnet a tam by sme to chceli cieliť, pokiaľ nám to potvrdzuje samozrejme náš kontext. Dobre? Takže máme tu Unfinished Auction. Tu môžeme vidieť, že nám vznikla práve u tohto low. Samozrejme, ropa teraz krásne vyletila. Tie správy boli pozitívne pre ropu. Aj pre ISK, samozrejme pre trhy, keďže tá inflácia sa podarila zmierniť. Dobre, takže máme tu unfinished auction. To znamená nedokončená aukcia. A ja by som si chcel ešte dať, tu si napíšeme staked imbalance a budeme si to nastavovať. Takže máme pred sebou staked imbalance, takisto pokiaľ máš Atas, tak si to môže nechať krásne zvýrazniť a ideme s tým pracovať. Takže imbalance ratio, to znamená, ja to takto zvýrazním, pokiaľ tu máme nejaké číslo. To znamená, vždy sa to páruje do kríža, to znamená 21 ku 6, 27 ku 28 a tak ďalej. Tie objednávky na futures vždy idú do kríža. Nikdy nemôžu byť vedľa seba. Vždy sa obchoduje buď zo strany bid, alebo sa obchoduje zo strany ask. Nikdy sa neobchoduje z oboch strán. Preto vždy ideme do kríža. Pa, pac, pac. Dobre? A to imbalance ratio nastavíme tak, že pokiaľ jedna strana bude 2,5 násobne väčšia ako tá druhá strana do kríža, tak nám to znázorní jednoducho farbou. A to nám vyhodí imbalanciu. Dobre? Takže prejdeme do imbalancii, dáme si staked imbalance a tu si nastavíme 250. Imbalance range znamená, že koľko tých stacketov, stacket znamená nejaký paket. No, napríklad tu vidíme, tu ich máme veľmi veľa. To je paket tých imbalancií a my by sme ich chceli vedieť, povedzme, kľudne aj viac. Môžeme si dať 4, dobre? A minimálny volume tam môže byť kľudne 5. Pokiaľ dáme, povedzme, 6 nemáme, máme 5. Ale minimálne tam chceme vidieť 4. Alebo kľudne si môžete nechať 3. A tu si to môžeme zvýrazniť, imbalance volume.
Nie, táto line, alebo smerom dole a vidíme, že tieto imbalancie, ktoré boli zvýraznené, sa nás zväčšujú. Dobre, teraz si môžeme pozrieť tie imbalancie, na čo nám vlastne slúžia. Ja si ešte niečo pozriem, či som to všetko správne nastavil. Stacked imbalance a pozrieme si. Imbalance volume. Nie, môžeme to nechať od menšieho volumu, to znamená, že minimálne 5 kontraktov. Imbalance range, pokiaľ dáme 2, tak nás výrazne samozrejme viacej. My to chceme odfiltrovať, minimálne ten paket chceme mať v troch. A to nám niečo hovorí. A teraz vám chcem ukázať tú situáciu, ktorá nastala samozrejme na rope aktuálne. A tu môžeme vidieť, že ropa, tie správy boli samozrejme pozitívne. Ale čo nastalo? Nastalo prakticky to, že ten volume vybudovali hore, ale close bola pod tým volumom. A samozrejme toto, pokiaľ necháme, tak nám to hovorí o reversal. Pokiaľ sa pozrieme uhaj tejto sviečky, tak vidíme tam 0 ku 1. To znamená, že tam bol blbý kupujúci a všetko nám tu hovorí pre short. Ale samozrejme, my už vieme, že ten fundament je tam nastavený jasne. Ten fundament bol nastavený práve na long a pokiaľ by si pozrel daily graph, tak by si si všimol, že tam mali čo vyberať smerom hore. Boli tam ešte signifikantné high, to znamená swing high. Dlhší časových pásiem. Ale čo bolo pre nás zaujímavé, tu sa nám vytvorili tieto stackety, tu môžeme vidieť. A pokiaľ si ty pozrieš, tak kde ten trh prišiel a čo to vlastne udržalo. Tak tu môžeme vidieť ten stacket, že pokiaľ by si ty dokázal obchodovať, v podstate, pokiaľ obchoduješ volume trady, tak dokážeš obchodovať s veľmi krátkým stopom. To znamená, že tuto chceš chytiť long. Tu chceš chytiť práve long, lebo pokiaľ nechytíš tu long a ten trh ide smerom dole, a robí takúto sviečku, tak samozrejme, že tam už sa idú shorty. Preto, lebo tie imbalancie, ten stacked imbalance, ten uchu nedržal. Takže pokiaľ to má byť long, tak samozrejme, túto musí držať a tento stacked to nemôže pustiť. Pokiaľ to pustí ten jeden stacked a tá sviečka zavrie dnuka, tak tam už idú len a len shorty. Ale to sa nestalo, takže preto je to veľmi dobré. V podstate, lebo ty dokážeš s malým rizikom, to znamená, tu môže stupovať, tu si dáš jednoducho stopku, toto je tvoja stopka a OK, a ideme vyberať high a ďalej. Pokiaľ to bereš na tej intradenej báze, pokiaľ samozrejme to budeš obchodovať pomocou volume tradingu, ako to obchodujú volume tradery, samozrejme ja to tak neobchodujem, lebo ja nie som volume trader, ale samozrejme túto tematiku mám veľmi dobre spracovanú, keďže sa dotýka aj mňa, ale ja osobne som orderflow trader a teraz keď sa na to pozrieme, tak ako to vlastne obchodujú tí volume tradery. Takže tí volume tradery samozrejme, pokiaľ dokáže naskočiť v týchto oblastiach, tak prvý target bude tento výpok, lebo tento výpok sa tu bude správať ako resist. To znamená, že ten trh tam príde a bude chodiť hore dole a tu bude tvoriť rotáciu. Takže prvý target, toto bude prvý target, samozrejme ten výpok tej sviečke. Teraz volume tradery ma budú nenávidieť, pretože im kazím biznis, keďže toto je free content, ale každopádne mi je to úplne jedno, lebo toto sú veci, ktoré sú basic veci a veľmi rád to nechám pre vás takto free. A budeme teraz sledovať v podstate ten volume trading, čo tí volume tradery robia. Takže tí volume tradery robia tým spôsobom. Podľa price action si my zakreslíme toto low. To je pre nás toto signifikantné low, ktoré tu máme. Ten trh prišiel, vybral to a nechal tu tento výpok. A zavrel nad. Čiže máme tu vybratú likviditu a trh zavre nad. Takže to nám hovorí reversal. Už len z toho dôvodu, pokiaľ dokáže čítať footprint, tak to nám hovorí jasný reversal a dokážeme tradovať, vykopnúť high alebo sa dostať ďalej. Teraz je tu otázka. Pokiaľ my dokážeme naskočiť, tí volume tradery naskakujú samozrejme, tí volume tradery naskakujú na reteste práve tohto výpoku. To znamená, tu naskočíš, tu má svoju stopku. To znamená, stopka tu môže byť 15 tikov. A kde ten trh môže cieliť? Ten trh bude cieliť, samozrejme, tuto ešte nebolo testované. A čo sa stalo? Vyleteli sme smerom hore. Ďalšia vec. Opäť, pokiaľ tu vidíš, že tu sa nič nedieje, samozrejme, tu môže naskakovať short. A opäť tu máš netestovaný výpok, tu máš netestovaný výpok. Takže tu máš prvý target,
a tu máš druhý target. OK? Takže toto si ty v podstate vyberáš. A takýmto štýlom ty funguje stále, alebo každý jeden krát. A tu máme ešte tento paket, v podstate týchto 3 výpokov na troch sviečkach, 5 minútových, samozrejme, pokiaľ by to bola plodená sviečka, tak by to bola, bol by to len jeden výpok, ale toto ešte nebolo testované. A to sa zrejme tam už aj nepozrieme, lebo nemusí sa to chodiť testovať. Ale samozrejme tie stupy a tie stopky dokážu mať ďaleko lepšie, ako keby si v podstate obchodoval len za pomoci price action. Takže takto sa to v podstate traduje týmto štýlom. A tu môžeme vidieť, že tie staked imbalance to krásne udržali. Takže s krátkym stopom v podstate ideme, stop ideme 10 tikov a dokážeme brať prvý target 30 tikov. To už je na kutrom. A pokiaľ to podržíš, budeš mať gule, tak to dáš 1 ku 6 s veľmi, veľmi krátkym rizikom. Dobre? Takže toto by bolo v podstate tematika unfinished auction, respektíve nedokončená aukcie a tematika v podstate dorážanie alebo retest výpoku každé jedné sviečka, alebo v tom cluster, alebo footprinte a stacked imbalance. Samozrejme, toto sú veci ohľadom volume profil, ale respektive volume trading, ktoré sa tradujú veľmi často a sú to veci, ktoré sú platné, ktoré nehovorí, že nie sú platné, sú dobré veci, ale ja osobne som orderflow trader, takže tieto veci sú mi samozrejme známe, kedy som ich tradoval, dnes si idem ďaleko profesionálnejšie nástroje a profesionálnejšie veci, takže ahoj. A pokiaľ si mi ešte nedal like, tak to teraz sprav. Čau.